Čaute ľudia, úplne som prdeli. Dal som si akože šlofika po obede. Som sa zobudil. Dával som video, jak som v lyžiarskom stredisku. Do prdele plný apartmán. Plný hotel tu je. Alebo bol, lepšie povedané. Sledujte. Toto v prdele už fakt. Jako... Jak sa otáča kamera, ja nevím. No proste do prdele. Tu nikto. Tu sme spali, áno? Nikde nikto. Piče, ja som... Haló? Nikde. Haló? Je tu niekto? Izba. Ty vole. Nič. Nikde. Nikto. Nikde, nikto, hej ľudia. Ja som sa posral práve asi. No, ešte lepšie. Kurva. Ešte lepšie. Haló? Je tu niekto? Je tu niekto? Haló? Ty vole. Dole je hrátelka. Moment. Včera sme tu pozerali hokej do prdele. Fakt? Nikto? Fakt nikto? Fakt nikde nikto? Ozaj? Včera sme tu fandili do prdele. Kuchyna, bar. Vážne? Môžem si akože čapovať. Haló? Je tu niekto? Haló? Prosím vás. Ako fakt. Čo si dáva toto ozaj? Jako prázdne. Tam sa svieti. Ja, to je moja izba. Do prdele, ale tu nikto není. Fakt. Jako, to sa mohlo stať.